Jo, čaute u nového videa. Ja sa volám Malec a dneska pôjdeme do Bredky. To je taká maličká dedinka, ktorá sa nachádza blízko Rožňavy. Neviem, či je úplne malá, pretože je tam aj kúpalisko, ale to je jedno, pretože dneska pôjdeme na naučný chodník a potom, keď prejdeme ten naučný chodník, tak potom pôjdeme do jaskyne, čo má 17 metrov. Keď sa vám toto video bude páčiť, dajte prosím like a odber a už ideme. Ale pozrite sa, toto je dokonca aj taká zrúcanina alebo hrad. Ja neviem. Skúsme tam vyliesť. Pozrite sa. Vidíte, pozrite sa na toto krásnu prijavu. To koľko veľa kameňov sú tu. A ešte som vám chcel povedať, že to nebol hrad, čo ste tam videli, ale to bol dáty bunker, keď bola vojna. Tak poďme ďalej. Pozrite sa na počasie, asi bude pršať. A tu je taká lúka asi, ja neviem. Vidíte? A ešte toto musíme vyliesť. Tak poďme. Pozrite sa, toto je aj taká malá farma, ale tu nemôžeme ísť, lebo tu je zabralie. Asi ho nevidíte, ale to je jedno. Vidíte? Tak poďme ďalej. Pozrite sa, aká nebezpečná cesta. To ide asi úplne dole. Pozrite. Pozrite sa, tuto je tá jaskyňa, volá sa Peško. Tak poďme. Pozrite sa, vidíte? Ježiš. Dávajme, pozri. A pozrite sa. Toto vyzerá, ako by bol taký balkón. Pozrite sa na tento výhľad. Myslel som si, že to bude lepšie, lebo som tu nikdy v živote nebol. Vidíte? Stromček. Tam je taký potok, neviem, či ho vidíte, lebo sú tu aj dajaké stromy. No tak poďme naspäť a ešte tam bola taká cesta dole, tak poďme ešte dole. Pozrite sa. To je veľmi vysoký most. Dúfam, či nespadne, ale nespadol by aj tak. A tu sa pasú už kravičky. Počkajte. Vidíte? A tam ešte je také jazero, či čo. Tak poďme ďalej. Pozrite sa, tu je asi ten bunker, ktorý vyzerá ako zrúcanina. Vidíte? Juha. Vidíte? Bunker. Tu je čo napísané? Neviem, to je jedno. Môžeme sa pozrieť núka? To je jedno. Pozrite sa, tam je taký kostol. Som opatrný. Wow. Jak vysoko sme. To je 10-metrová skala. Pozrite sa na výhľad. Vidíte?
Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte prosím like a odber, možno keď nájdeme ešte dačo zaujímavé, ešte to tu pridám a užívajte.